Dovolte mi vyjadriť z tohto miesta svoje sklamanie nad tým, že tú agresívnu rétoriku Pavla Pašku a Roberta Fica, ktorí nazývali na uliciach, ľudí na uliciach anarchistami a polobláznami a ča ja viem čím, dnes prebrali aj niektorí ďalší poslanci Národnej rady Slovenskej republiky, ktorí tvrdili, že na uliciach sa pohybujú krikľúni, že politiku treba robiť v parlamente a nie na ulici. Chcem z tohto miesta vyzvať všetkých ľudí na Slovensku, ktorým nie je ľahostajné to, že premiér, že predseda vlády Slovenskej republiky sa vyhráža ľuďom, ktorí pokojne protestujú v uliciach proti obrovskému rozkrádaniu, proti tunelovaniu nášho spoločného majetku a vyhráža sa im chaosom, vyhráža sa im demisiou a vyhraža sa im ďalšími neadekvátnymi krokmi. Skutočne, pokiaľ si ľudia myslia, že akákoľvek iná vláda, vláda odborníkov, vláda úradnícka, ktorá by bola vymenovaná, je lepšia ako táto vláda, ktorá vládne dnes, pokiaľ ľudia nechcú, aby boli takto sprosto vydieraní, tak ich chcem pozvať na meeting, ktorý sa uskutoční túto v stredu, aby povedali svoje rozhodné áno šiestim požiadavkám, ktoré naďalej platia a zároveň svoje rozhodné nie takémuto obyčajnému vydieraniu. Ja poviem teda ešte na, za nás a za stranu SAS. My samozrejme uznávame výsledky demokratických volieb a uznávame, že každá vláda, ktorá dostane dôveru, tak dostane tú dôveru na 4 roky. Čo však chceme odmietnúť je bohapusté vydieranie, ktorého sme sa stali svetkami. A pokiaľ Robert Fico chce vydierať ľudí, ktorí pokojne protestujú proti rozkradaniu Slovenskej republiky nejakou demisiou, tak potom nech rovno dá. Nech neotravuje, nech sa spakuje aj s celou svojou vládou a nech ide kade ľahšie. Nič viac, nič menej.